si pamätám, že v jednom momente ja som nevedel, že budem, 5 rokov dozadu som nevedel, že budem robiť to, čo robím dnes. A v živote by som nepovedal, že budem stávať teraz byty. Hej. Také ciele som si nedával. Iba som vedel, že keď niečo idem robiť, budem to robiť dobre. A to proste keď to spravíš prvýkrát, dáš nejaký kapitál, hej, dokopy. Čo musí byť veľa. Možno, čo si dal do nejakej prerábky 20-30 tisíc eur, niečo, čo si dal na akontáciu a niečo, čo si zarobil navyše. Ale to už môže byť rozdiel 100 tisíc. A ty, keď si to dával dokopy, tak si to dával ťažko. Ja si to pamätám, je dosť peňazí, ale potom bývali sme v tom byte možno nejaký rok alebo rok a pol, že ja som ho dokázal predať pomaly za, nebudem hovoriť úplne presné čísla, ale mohol byť skoro raz toľko. A teraz mi došiel stade kapitál, došiel mi z druhého bytu kapitál a zrazu, čo 3 roky dozadu, 2 roky dozadu, nejak si to škrapkal a horko ťažko dával dokopy, tak zrazu ti prišli akože fakt, že 100 tisíce. Vieš? A to je nádherné v tých nehnuteľnostiach, že akože musíš aj vychytať dobu. A keď to predáš, tak vtedy reálne z toho papiera to prejde na tvoj účet. Vtedy to je ten moment, kedy ty dokážeš to posúvať ďalej a ďalej a ďalej.